čaute, volám sa Sami a vítajte pri ďalšej, respektíve druhej časti mojich vlogov, let's playerov a podobne. Ako ste si všimli, som na záhrade. Toto je kút. Tam je druhá záhrada. Proste záhrada, hej. A povieme si dneska, prváče, svrbí ma tam niečo? Povieme si dneska, ako sa stať youtuberom. Keďže nemám prístup... Pardon, trochu som sa zakotkal. Keďže nemám prístup k počítaču, tak všetko natáčam, aj robím, aj pozerám, aj hrajem na mobile a tak aj to bude o mobile, lebo neviem ako na počítači, takže na mobile, hej. Prvý krok. Začneme, hej. Prvý krok. Ísť na YouTube kanál a jak... Nie YouTube kanál, pardon. Ten YouTube, na YouTube a potom jak sa máte na začiatku tieto videá, tak to posunte až úplne doprava a tam máte v takom kružku takú ako keby šipku hore od nejakej plošiny. OK, to stačíte, hej. Druhý krok. Vám tam vybehne účet, na ktorý účetov chcete mať a potom to stačíte, hej. A potom vám tam vybehne taká možnosť, že či to chcete, čo ja viem, fotoaparátu, alebo to je už na vás. Hej, a ja používam fotoaparát, takže stáčim fotoaparát, vyberiem si video, vám tam vyberiem všetky videá, ktoré máte, vyberiete si video, ktoré chcete pridať na YouTube ako prvé, keď sa chcete stať youtuberom, vyberiete ho, potom ho dáte, stlačíte ho proste, vybehne vám k tomu také celé video, aby ste ho mohli prezrieť a potom k tomu môžete pridať nejaké shader packy, potom nejako zostrihať, potom neviem čo, potom zase neviem čo a proste pridať k tomu hudbu. Ja nič to nerobím, lebo ja neviem veľmi pridávať nič, iba shader packy, to je najľahšie a hudba, že neviem to presne ovládať. Pridáte k tomu nadpis, popis, značku, stačíte takú tú šipku, čo tam je hore, v takom tom červenom, proste zverejní sa vám to a rastie vám sledovanosť. Moje meno je Samino, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak presiahnem 10 lajkov, spravím nové video, môžem spraviť video aj na topky, alebo znova nejaké rady o YouTube, alebo na niečom takom podobnom. A odber prosím, zdieľať nemôžete a komenty, čo chcete, či chcete topky najbližšie, top 5, top 10, top 20 môže byť tiež, môžem spraviť, proste čo chcete, aby som urobil, môžem aj challenge. Moje meno je Samino, vidíme sa na budúce, čaute.